Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako dať mody do Farming Simulator 2016. Je to úplne jednoduché. Pôjdete na svoj internetový prehľadač a napíšete modhub. A pôjdete hneď na túto druhú stránku. Alebo na nejakú inú. Tu máte plno modov. A vyberte si, prvý si choďte na Farming Simulator 2015 a tam máte už, aké chcete, je tu všetko Farming a Eurotrack. Ja si napríklad stiahnem tento tu John Deere, takýto John Deere. Tak, pôjdete dole, tu máte download. Sa to vám stiahne, to má 62 MB. Takže ja sa vám ozvem, jak to je stiahnuť, takže ono sa nám to stiahlo. Potom si prečnete tú položku na plochu, alebo kde chcete, aby ste ju našli. Pôjdete do tento počítač, dáte si dokumenty, tieto. Čakajte. Tento počítač, tak to musím ísť. Tak. No. Tuto si nájdete zložku My Games, tuto. A Farming Simulator 15. To je tuto. Joj, domačky, tak to nie tak. Dobre. Dáte tú zložku a presunite ju do zložky moc. A teraz si môžeme aj ukázať, takže zapneme si Farming Simulator 15. Ja sa vám za chvíľočku ozvem. No, takže ono sa vám to zaplo. A keď chcete vidieť, čo vám ten mod ide, on môže ísť, nemusí, niektoré mody proste nefungujú. Takže pôjdete do možností, diska, dobre. Modifikácie. Tak, áno, tu máte mody a tu máte všelijaké mody. Ten mod asi nejde, ale to je jedno, ale toto sú mody z tej stránky, ktoré som si stiahol a viete, že idú. Stránky dávam niektoré viac stránok pod popisku videa a ja sa s vami zlúčim a čau.